Veľmi pekne vás pozdravujem, milí priatelia. Volám sa Zdenko Gašperák. Som New Way terapeut, chiropraktik a akupunkturista. V dnešnom videu uvidíte, ako som naprával prst na nohe. Bol bolestivý došľap na nohe. Uvidíte, ako krásne Mimka kráčala ako baletka. A ešte som opravoval zápestie Martinovi, ktoré ho bolelo pomerne veľmi. Zápestie ako také je niekedy veľmi náročné na opravu, pretože je tam veľa kostičiek a každá jedna kostička môže byť posunutá na 4 strany, takže je to naozaj niekedy vážna vec. Ale v tomto prípade sa to podarilo, takže môžeme sa ísť na to pozrieť, nech sa páči. Nech sa pokocháme, dobre, dobre, má si úrazy nejaké? Áno. Narazila mi lopta asi z metra s prudkou rýchlosťou a je to možno 7 mesiacov. 7 mesiacov. A mi to ostalo trošku také nejaké nepekné. A boli to strašne na dotyk. Strašne to boli. Dobre, toto boli? Áno. Hej, no dobre, tu máš kost. No viem, že tam je kost. Ale vyhodil. Hej. Dobre, skúsime to napraviť. Skúsime to teda napraviť. Najväčší problém mám, že keď sa zapriem, pri kliku alebo čo, tak neháňam to ruku. Dobre, no skús, či to je také isté. Lepšie trošku. Trošku lepšie, dobre. Skús sa zaprieť. Neskúšali sme to síce, ale samozrejme zápestie potrebuje si riadne oddychnúť, takže tak. Ale tu jednoznačne bola chyba. A ešte je chyba aj ešte toto tu. Tu je trošku tá kosť. No. Usmievaj. Ty budeš v telke, prosím. Všetci si ťa budú pozerať, ako sa... Dobre, takisto? No lepšie trošku. Trošku lepšie. Už to nie je také brutálne, hej? Bolí to? Ale sa ide lepšie. Ale boli to teraz také citlivé. Samozrejme, tu je veľa nervov aj z jednej strany a z druhej strany, takže keď budete robiť zápestie, robívaš zápestie? Áno. No tak vieš, že to je pomerne niekedy, a hlavne keď je do bolestivo zápestie, tak to bolí riadne. Ja ten človek ja to zvyknem vysvetľovať tým ľuďom, radšej chvíľu bolesti ako celý život. Takže radšej človek chvíľu vydrží a potom už má s tým pokoj, je to v poriadku, ako keby mal trpieť naozaj celý život. Mal som jedného chlapca, takého mladého chalana, taký fešák, boxer nejaký, a udrel do vreca, takého akože, vyhodil si tak zápestie, že sa mu zrútil celý život. Vyhodili ho z roboty, lebo nemohol robiť tú prácu a celý bol z toho nešťastný. A kvôli tomu jednomu zápestiu, akože inak bol úplne v poriadku, vyšportovaný, hej, naozaj. Som mu to napravil. Poď sa toto ešte ukázať. No toto tu je aj zapuchnuté. Dobre, ako to je na dotyk? Lepšie. Toto je riešiteľná vec, ja si myslím, že... No už to odozve neboli na dotyk. No, lebo je to na lepšom mieste, to bolo spriečené. Tie kosti sa tam spriečili pri tom úraze. Ako som vravel, môže sa to stať aj pri zlomenine, že je zlomený kosť zápestí a posúvajú sa iné, ostane to opuchnuté, bolavé, ale treba to napraviť. Tá zlomenina môže byť pri tom úraze, po tom úraze dobre zahojená, ale vyklbenenie ostane. Takže tak. Dobre, Macko, ja by som to zatiaľ nechal, uvidíš, ako to bude do zajtra, dajme tomu. Dobre? Nech sa ti. Ďakujem. Za maličko, aby sa stalo.
možno len mňa to aktuálne neboli. My sme pred 15 rokmi mali brutálku a odtedy sa mi deje, že keď idem niekedy a na pravej strane pravá noha, ja mám pocit, ako keby, jak si rozprával niekedy, že ako keby sa zlomila kostička, to je jak fakir, ako keby som na ihli stúpala. Že idem a odrazu sa zastavím. A buď stojím, alebo len hľadám tú nohu, jak môžem, aby som škvintala. A niekedy to trvalo chvíľu a prešlo. A napríklad naposledy ma to chytilo pred týždňom a trvalo to asi 10 minút. To ešte nikdy tak dlho nebolo, aby som sa tak dlho nevedela na nohu postaviť. Dobre, daj si nohavice dolu. Tričko si, tak? No tak to ti potrebuje dosť takú kolenu a takéto. Dobre, skús sa prejsť, to znamená pichne, obťazka pichne v pravej nohe. Stále iba tá práva. Takže skús sa prejsť po špičkách teraz. Prejsť sa po špičkách. Či máš nejaký pocit, že tá noha práva je v tom chodidle iná ako tá ľava? Aj minimálny pocit. Je, lebo po ľavej, ako keby som chodila po kosti a pravej necítim. No ale tá práva má byť tam menej. No práva má byť, hej. Hej, takže teraz tú ľavú cítiš menej dobre. Hej, že práve cítim, že dobre, meko idem, ale práva ako keby po kosti som išla, ale pritom ten problém mám iba v práve. Iba v práve. No dobre, zlaškaj si na chrbát, pozriem sa, či tam dačo nebudem vidieť. A kde to cítiš? Zo spodu. Zo spodu? Tu niekde? No. Zhruba. Asi tam. To je trošku malo. To je trošku viac. No. Co to boli? Áno. Tu má posunutú kosť. Aj. Má posunutú kosť. Tie kosti, budete sa to dneska, vám to budem vysvetľovať, môžu byť posunuté do 4 strán, vlastne doprava, doľava, do 6. Doprava, doľava, hore, dole, v jednej rotácii, v druhej rotácii. Takže každá jedna kostička do 6 na 6 spôsobov, alebo ich kombinácie. To znamená aj doprava, aj vyrotovanie. Takže tých kombinácií je tam veľmi pekne, je to tam, veľa. A narátali sme tam naozaj veľmi veľa možnosť chýb, keď je tam asi, tu je, a neviem koho, no veľa. Každá kosť na 6 spôsobov, to znamená, tak, dobre, ako to boli? No nešlo, to musím aktivátor použiť. Denko. Daj sa bližšie. Tu je jednoznačne posunutá kosť. Samozrejme, prstami sa to nedá toto nahmatať. Že ako to je. Ale tiež robili mi rentgeny, magnetickú, nič tam nie je. Presne, áno. Presne, to je ten prípad, že nemajú to s čím porovnať lekári. Kebyže tá kosť, ktorá má byť tu, je tu, centimetr ďalej, no tak poviem, áno, dobrá, už to zlomené, tak to sa dá. Ale... Bola som v 3 nemocniciach, lebo ja som tvrdila, že nevravte mi, že nič není, keď ja neviem sa postaviť na nohu, proste je to bolesť. Dobre, teraz to bolo? No boli to oveľa menej. No, Oveľa menej. To bola chyba. To bola chyba, ale samozrejme tu je aj halux nesprávne. A ešte by sa to našlo všeličo. Dobre, poď sa postaviť. Tá kosť bola posunutá doprava z mojej strany a ešte aj dolu. Skús prejsť po špičkách, či sa to teraz nebude. Nie, ale už cítiť dole tú kosť, ako keby, že to nie je také mäkké, ako to bolo predtým. To znamená, ako máš z toho pocit lepší z toho šlapu, ako keby lepší. No dobre, tak myslím. Ďakujem. No za Marička. Rada sa stala. Ďakujem za vašu láskavú pozornosť, milí priatelia. Ďakujem všetkým protagonistom tohto videa za to, že súhlasili so zverejnením svojej osoby na tomto videu.
Ak sa vám video páčilo a ste s ním spokojní, alebo teda našli ste si tam niečo zaujímavé, budem veľmi vďačný za nejaký like, za vašu podporu, alebo za nejaký komentár prípadne. A keby ste mali záujem o ošetrenie čohokoľvek z pohybového aparátu alebo vnútorných orgánov, čo vás bolí, alebo či máte nejaké problémy, budem veľmi rád, keď vám budem môcť byť nápomocný. Majte sa krásne a veľa šťastia.